Skôr než začnete pozerať video, keď tak nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknite na tento zvonček, aby ste dostávali všetko upozornenia z môjho kanálu. Ďakujem. Ahojte, ja som Extra Lesenská, vítam u ďalšieho videjka a dnes je to videjko na hru Euro Truck Simulator 2. No to znova po dlhej dobe a som tu z... Onyxom, zdravstujte, idem dnes Texerov pozdrav. Dobre, čiže, aby sme si to ujasnili, zatiaľ, čo nebol ten Euro Truck, čo je dlhá doba, už sa to veľa zmenilo. Takže, neviem, čo sme robili v minulom dieli, je to jedno. No, ja som dostal, nebudem hovoriť ako, som dostal DLCčko. Kabina to 136, pozrieme, čo tu máme vylepšenia. No jasné, Volvo. No, náboj kolesa. No, to je všade to isté. Dobre, fotky, nič. Dobre, či idem sa ešte pozrieť, ako sme na to s pôžičkou, trvanie dňov. No, dobre, koľko máme splatené. Okolo, dobre. Dobre, stále už tu, či je. Keby niečo, tak... Čiže dneska si pozrieme, že akú máme zákazku. Pozrieme sa, že čo máme. Ako inak. Dobre, dĺžka trasy. Dobre, máme tu dve zákazky. Linz alebo Linz. Ja by som išiel do Linzu, a ktorá bude dlhšia. Vedal, že... No toto je výhodnejšia. 9 tón, prázdne sudy. Ideme takto. Pekne. No nejaké môžeme ísť. Takže pokračili pripájenie návesu. Či musíme si nadísť na... Na... Neviem čo... No, super. No, super. A máme... 460 a ja by... 460 na 9 tón, dobre, budeme si radiť sami. Ideme. Som na serveri Európa 1, kebyže sa ideme a do Linzu. A myslel som si, že... Tak ideme správne, ako sa patrí. Dobre, počkať chvíľu. Dobre, môžeme ísť, nič nejde. Mohol som ísť aj na Európu 3, len no. Kebyže sa pýtate, že prečo mi to viacej nejde, tak to je z toho dôvodu, že je tu obmedzovať. A. A bodka. No dobre, či ideme pekne a budeme dodržovať pravidlá, keďže máme 17 000. My musíme si teraz zarábiť aj na palivo, aj by som navrhoval to. Že by sme išli tak, že si kúpime novú garáž v Banskej Bystrici, lebo neoplatí sa nám vylepšiť, ale kúpiť si novú. Dôvod je ten, že keď si kúpite novú garáž, dostanete voľné 3 miesta. No a keď si ju vylepšíte, tak budete mať iba... Iba málo. No zostanete na viac dve. Či musíme si ju kúpiť a aby sme to stihli všetko uživiť, tak musíme veľa robiť. Čiže... Teraz sa prednedávno vozil DRX-eky, kto vie, či sa ešte vozia.
Nikto nejde. Ideme. Tak najazdených máme celkom málo, zase 1600. 60? Nie nič. Veľa, ale zase ani málo. Dobre, či je, dúfam, že Vianoce boli dobre, príjemné, no ešte, že som to spomenul, lebo je tu pridaný winter mod, ktorý vlastne simuluje sneh, ale nesimuluje. Tá fyzika je v tom nie veľmi dobrá. Necháme to bežať dole, kopcom. Kebyže sa pýtate, že čo to bol za zvuk? Tento. Tak to je zvuk vlastne na aplikácii Trackbook, ktorý mi signalizuje, že idem viacej ako 90. Uvidíme. Čiže teraz obchádzame Viedeň. Hej, Viedeň obchádzame. Ideme do Linzu. Vyšlo aj francúzsko DLCčko, ktoré stojí plus minus 18 eur. Spotrebuje pekné 35. Dúfam, že bude tankovať. By som tankoval iba v prípade nutnosti. Ešte máme 1700, čiže to bude. A perkovať budeme ručne. Tuším, že takto ma perkoval. Ale veľmi pekne ideme, hladko. Nikto to nie je, kebyže sme na Európe 2. Perkta je napratená. No. Čiže pekne máme vysielačku. Pekný ťaháč, aj ťaháč, aj náves. No, dobre, to bola iba kontrola. Či svieti. Splátka. Dobre. Čiže zatiaľ, čo to dovezieme, tak to bude. Kebyže sa pýtate, že prečo, mám na to až 18 hodín 57 minút a je to reálny čas. A to z toho dôvodu, že beriem externú zakázku. A to je cez službu World of Track a je pravda, že nemám zapnuté toto. Budem musieť stať na benzínke. Simuláciu na veľa, lebo ak ju nemám, tak to sme pekne dole. Čiže retarder nemám. Čiže si trochu spomalíme, trochu dosť. Aha. Toto ide takto, super. Zase som išiel mimo. Trochu nás to ponadhadzuje. Preradíme a ideme. A bude za chvíľku benzínka o 500 metrov. Čiže kúsok. Môžete vidieť, že tu je jeden. Aj ten ide opačným smerom. Či je to dobre? A zatiaľ sme boli v akých mestách? Linz, Viedeň, Brno, Praha, Ostrava, Klagenfurt. Aby sme nezavádzali, lebo každý server to má svojich adminov. Tak to pekne zoberiem. A tu. Dobre, escape. Ja nemám naštartované. Jeden človek, teda dvaja. Mám dobre na začiatku ísť od jednotky, potom si to prehazovať,
No a tak. Uvidíme z lincu, by sme niekde mohli inde dostať. No, uvidíme. Všetko, ako to bude. Samozrejme, že si pôjdeme objaviť nových predajcov, ťahačov, lebo všetky nemáme. Máme Renault, Mercedes, Volvo. Volvo v Brne nie je. Neviem. To je zatiaľ všetko, čo si pamätám. Od daleko pestu si to pekne spustíme. 95, 6. No. No a keď máme ešte 760 litrov, čo je veľa. No a za chvíľu tam budeme... do polnoci to nestihneme. Ale za to, na tom Intermode to je fakt dobre spravené. Že... tá noc je tmavá a... kebyže nesvietím asi nejak takto, tak nič nevidím. Čo je dobré, lebo zase v lete, keď idem, tak idem tak... ako vidím, ja budem svietiť. Ale... vidím v lete lepšie, ako keď bez toho módu. 23:44 noc, streda. 45. Dobre. Ideme. Chodíme s Hanastalu len do Lincu. Tak ale beriem najdlhšiu. Ako mohol by som dať aj podľa ceny. To je zase tiež pravda. Na začiatku. Uvidíme. Budeme si od neho odrežiť. OK, sme od neho plus minus 100 metrov. Prekadíme sa. Keby som to zobral tady to. My tak voľne, co sme ešte neboli. Kto vie, možno, že som sa vykotil. Neviem, nepamätám si. Ja sa preradím, že ideme obiehať. A to preto, lebo keby si dostane lag, tak som skončil. Poď. Predbehnem ho. Trošku sa ti tam vtisnem. Ups. Tak som to trochu nevychytal. Spustím a ideme. Na spotrebu. Podradíme, zatrubíme, ako sa patrí. A ideme a spomalujeme. Je noc. No tak, do polnoci to nestihneme, lebo... á, pamätám si, hej. Toto si pamätám, toto miesto. Polnoc. No tak. Minúta po polnoci. Tak pekne si toto vezieme. Sem si pekne nadídeme. Takže to už iba nacúvame. Nádherne. Sme si tak nadišli, že až.
na rampu. Dobre, nechám to tak. Levoča a ja mám... Neviem, nevidím. Už vidím. Pekne, už nám chýba iba 43, 343 bodov. Wow. Bonusových. Pekne si vyberieme Klagenfurt. A môžete vidieť, že Dark Shacky pekne. Keďže sa tam podľa ceny. Dark Shacky. Ja ešte ma prejdi. A sem. Nacúvame pekne. To je nech sa my ideme. Tak. Odchádzame. Nesieme 20 tón. Uvidíme, že... Ako sa nám bude deriť s týmto kamiónom. Keď tam má iba 460, niekde keď na ňu nadávajú, že 460 to je nič, že to je slabé. No lenže zase 460 je aj v reálnosti a... Môže existovať aj autobusová zastávka. Pekne. Vyhodíme blinker. Nadýjeme trošku. Nie šikovne, ale... Nadýšli sme si. Pekne nám to ide. To sa napášil, že budú merať. Aj, áno, Linz. Však, tak toto musí byť. No teraz idem zase krivo. Zapneme ďalkové, spotreba jasné, že sa zvýši. Fuj, to bol ochop. No to nechám iba tak na voľnobeh. Niekto ide. Podradíme tomu. Tak. Podradíme a ideme. Znova. Dokým vyjdeme, tak budeme zase prieradovať. To je hrozné. Minus 7 stupňov. A 4, to bude za chvíľu. 200 km, to nebude ani 10 minút. No, to bude viacej ako... to je nejakých 15 minút ešte. Ešte. Bude to menej. Trochu si musíme podradiť. A ja som už do toho chcel pridávať. No dobre. Aj, ribia.
To bude zase. Čiže tento a ešte na budúci diel určite nebudeme musieť tankovať. To isté. Tak na mojom základnom účte, kde hrávam, no tak mám tam trošku viacej ako, tak nejakých 150 tisíc sa tam ujde za darčeky. Toto bolo zase skrát, to som už na dielnici. Takže zrýchlujeme. Pekne. Tak uvidím, možno si... Teraz sme stali a ja som to nespravil. Ja som... Nevadí. Pekne. 14 hodín, Klagenfurt, Heilplan. Ja sa nastavím tempomat a môžeme ísť. Ako chceme, kde chceme, koľko chceme. To je to, som hádam nešiel ani na osobnom účte. Fúha, to neviem. Ale by som povedal skôr nie ako áno. Super, zase jazdím krivo. Katastrofa. Dobre, ideme do tunelu. Keby niečo, že prečo nesvietím, tak je to z toho, diaľkovi mi, tak je to z toho dôvodu, že sme na diaľnici, aj keď nikto nejde, ale na diaľnici sa nesvieti diaľkovými. No, asi nejak tak. Očakávaný príchod, počkaj. Áno. Ups. Aj by sa vám to teda resekalo. Alebo nejaký čudný pocit, tak to je tým, že ideme po tomto, po tuneli. Môžem vypnúť a môžem začať brzdiť. Asi pre toto. Teraz. Aha. No tak trošku viac som tomu dal, ale... Nevadí. Nevadí. 190 kilometrov už iba, kebyže sa pýta, že prečo zaokrúhujem ten klubo. 2 kilometre. 2 kilometre? 2 kilometre. Ach, ten slovenčín. To musel byť taký múdry človek, že toto vymyslel, že až. No a všimol som si, že teraz bol pokles videí, pokles videí, aj pokles videí, ale aj zlienutí, no a aj tuším prečo a no. No. No sviatky. Nič zaujímavé tu nie je, v tejto hre nič. Keď nechápem, teraz sme platili a teraz bude začiatok. Poznam jednu vychytávku, ale sa mi ju teraz nechce ukazovať. Na videu. No ako zaplatiť 0 eur a zaplatíte aj grác. Vidím akorát tak nič, ale zase keď si zasvietím, tak vidím lepšie, ale zase tiež nič. Viem prečo, ale zase keď niekto je odstavený, tak
tak? Tak ažko som tam pridal. Na tej motorovej. To bolo tesné. Až 20. Easy. To pekne dáme. Kebyže sa pýtate, že prečo? Dávam, že... No. No nič, to sa nebudete pýtať. No, existuje v tejto hre také jedno dobré, jedno múdre použitie dvoch tlačidel. Múdra funkcia. Dá sa použiť dobre, ale aj zle. Napríklad dobre, ale sme pri gráci. Čiže 5 minút. A bolo by. No, zase komu sa chce čakať a keď s niekým ide, tak... To sme ešte neboli. Boli. Tak mesto, tak by jak som vyrazil. No dobre, prepínam na ako 4 jedine. Nie na tempomat. To bude toto. No dobre. Však to dáme iba na 10, no alebo na 11, dobre. Ideme, 2100. Back. No, ideme, poď. Ja niečo spravím. Ale čo tak, to neviem. Napríklad, že tohto pekne takto. Mu blikneme, že môže. Ďakujem. Poďakoval, tak ako sa patrí. Treba sa hovorí ďakovanie za pustenie, keď mu blikne. No a zase kebyže blikne viackrát, tak... No. Dobrý vodič. No. Tak máme aj titul. Dobre, ideme. Tá banáska by sa hodila, ale... Nechám to. Čisto teoreticky by som mohol stať, že proste 58 a keby na už som... No. Proste, že môžem ísť plus minus pol minúty vyššie 90 a potom by som musel braziť, ale zase... No. Ale. No také už idem odbočovať na Klagenfurt, M4-3S. Aj. 677, 149. Poď. To dám. Normálne, easy.
Ja už chcem dávať retarder. Keď viem o tom, že ho tu nemám. Kebyže nemám automatický šer elektroniky, tak by som nesvietil. Neskapínaj, lebo ja ťa skapnem, ale takže už potom nenaštartuješ. Na 100%. Máme tu aj benzínku, čo je dobré. Ale toto je jedno z malých miest, ktoré je v základnom balení, v základnej edícii. No. Uľme v meste, on nás to nepustí. Takže to necháme bežať. Ó, jaká meno ma bolí. Dobre, necháme si to takto a uvidíme, že kade by sme došli. Pekne takto, nice. No to bolo skôr, ako sme prišli. Našiel som to prekaďoval, keď aj tak musím brzdiť. Juj. Pomalíme a ideme. Asi by som si to poškodil. Keď musíme si nadísť. Čo som si nadýšal? Úžasne. Uvidíme, možno, že by som to dal. Dobre. Uvidíme, že čo ako. Tak je 114. Mne sa čiže bez toho, no dobre. Čo je M-ko? Ono, že niektorí poviete, že Iveco je najlepšie auto na svete, ale... Proste Iveco je zlá, ale ja som... Ja si myslím, že Iveco je dobré. Čiže ešte escape, predajcovia. Predajcovia trakov. Už som fixoval na slúchadla, no ja som nechal. Naštívi. Highway. Že... A môžeme 157 000, to si kúpim. Čiže... Highway, tak... Motorek, 310. Keď iný je. Na čo už, ale je pekné. My som dal toto. Tak ako si to pamätám, možno. Tlak. Ja by som si dal takýto. Môže byť. A išiel by som donútra. Čiže. Jedno. Necháme, a tu by som si dal mobil. Kompas. No tak to je jedno.
Áno. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, zanechajte like, po prípade odber. Budeme rád za každý like, odber a ja neviem čo. A uvidíme. A dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď je trochu. Ja sa s vami lúčim a do svidania.